Pribehla misia toho celom Darku sa chýli ku koncu, alebo aspoň tá oprava tej tretej časti. Štvrtú sme nahrali už predtým s lepším zvukom, takže tu by sme si mohli pozrieť nejaké tie hry, čo som občas hral. Často som nehral, nebolo. Ale ako trošku zvyšilo času, tak som si trošku zahral aj tu. Ale dali by sme si spojenke záznamy. Môžeme začať tým momente M41. Také klasické miesto, kde je dobré príliš nevytrčať, ale byť pripravený. A dá sa predpokladať, že na druhej strane na tom istom mieste je aj super. Ale zatiaľ ho nevidno. Pretože na našej strane nemáme žiadneho prieskumníka až na toho leoparda. Chvíľku vyčkáme, kým tam niečo osvetlí. Som tam strelil naslepo, aby som to vyplašil, keď tam niekto striehne. A čakám. A práve, boli tam dva stroje, tak som pomohol sa momentému. Prv. Jeden, potom druhý dostal zásah. Oni samozrejme na ňa vybehli. A trošku nevyladené bolo, nevadí. Vieme, že sú tam. A vieme, že sme trafili. Niekde bude na Sorn, tak ešte jeden vystrel. Keďže on vie, že z tejto strany po ňom niekto strieľa, tak vystrelí naspäť po nás. My máme celé HP. Ale aj som si všimol, že tým pádom tam neboli žiadne prieskumné tanky. T-34 odišla do stredu, Nasorn je veľa života mu neostalo, je dosť poškodený. Ideme ďalej na prieskum. Obidvaja sa posunuli k tým budovám, neostali strážiť tú pozíciu. No a som rozmýšľal, skade lepšie vidno. On nás skoro nevie, my sme zatiaľ bez poškodenia. A teraz sa mi to videlo, že to bude ďaleko na okolo. A sa podarilo ku nemu dostať zozadu. Takže my sme za ním. On nemá šancu nás trafiť. Bezmocnosť. No. Hrávame o jeden stroj. Ak dobre rád, tam stále majú ešte dva stíhače. No a už po nás vypalila SU-stovka a ten moment T-41 je presne taký stroj, ako máme my. Je tam tiež nás zaotočený, dostáva zásah, ale SU-čko nás vie. Nás poškoduje za 400 dosť nepekne. Takisto ten moment, no. HP nemáme veľa, ale nezdávame to. Odrazili sme, zničili sme tu za stromové, to je neviem, kde strele sú, niekde do skaly. Pekne som si obišiel, jeden zásah, som za ním, neviem ma trafiť. Aj keby nám nepomohli, tak to by nerozhodlo. Takže čakám nejakého Spartana, že dostaneme. Áno, Spartan. Čo by sme si dali ďalšiu hru? No, dáme si túto krajinu s tým basotom. V meste to nie je celkom ideálne hrať so stíhačom. Basoto máme vyzdobené ešte od Vianoc.
zase má tanky z boku, ale keď budem dlho váhať, tak my sme začali neprešvihnúť. Teraz je ten pravý čas. A rátal som, že tohto dostanú. MT-25 kazúvne. Áno. Takže už teraz máme presilovku na tú 30-ku, tá cúve. Dá nám poškodenie poličné, čo my, a ešte aj útočí. Postavila sa zadnou časťou ku našim strojom, čo je chyba. Tu sa nevie otočiť. Druhý zase poškodenie. A koniec. Vyhrávame už 3-1. Ale netreba byť také, že na 100% ešte vyhráme, lebo to niekdy nie je isté. Ale je súčko hra. 85-ka. A sa neotáča ku nám. Chyba. Stále 340. Sme za ním, takže 4-2. Ešte stále majú 3 stroje. Dobrý stíhač, Churchill i KV-2. Dobre zahrali, tak ešte stále by mohli vyhrať. Teraz už vieme, kde je Churchill. Zásah. A pečko pod polovicu. On asi nehral. Ale hýbe sa. Hral, ale čudne. Nebolo MG. Práve dvojka. VK30 mi tu trošku zavadzala, zmetkovala tu. Potom do vás zozadu MT25 na bure. Jak školke lepšie. Dostali sme zásah. Ničíme KV2. Poškodilo nám tú muníciu. A zase, jak deti školke. Školka. Indek tank. Stala SU 100Y a je presne tu. No, toto sme odrazili, to by nás nečilo. Prvý zásah. Zblízko. Prvý zásah. No. Neviem, nebola to nejaká zázračná hra, ale v meste so stíhačom tankov to zrovna nie je dobré boisko pre stíhač. Ale neprerobili sme. Sme s veľkým naskokom pred našimi motovidlami, čo mi zavadzali, najmä tá MT25-ka, však ona ani poriadne netrafila, ale pritom furt len sa motala pod nami. No, takže necháme tie cudzie tanky, dáme zase Basoto. Hráme okolo tých baní. Táto mapa je viac vhodná pre stiahače tankov. Aj keď záleží, akých máte superov, akých máte priateľov alebo spoluhráčov. Ideme na svoju stálu pozíciu. Tu sme krytí trošku skalami, trošku kričkami. Uvidíme, či tam takto vyjde. Na tú cestu na hranisko, ale už nás obišiel ELCčko. Nízky stroj, rýchly stroj, zle sa triafa. No a Pakval tank, ten nejaká novinka Fred dal rovno do tej mriežky, kde je šofér proti pancierovým. No a MX-ko 12 tonka zrejme bola. Ale už prehrávame o jeden tank, aj keď sme niečo trafili. Teraz o dva tanky prihrávame. Trafil som Panzer 4G. No presne tú väžu, ktorú máme na tom 5-4 premiovom.
No a KV1, kde se si myslel, že je to poškodenie. Ale už prehrávam o 3 tanky. To vôbec nie je pekné. No a 12 tonka vyjde spoza skaly. Ne, iba pásy, prečo iba pásy? Dobre, 9 trošku dopredu. Vypíname pancel tank. Ale už 12 tonka je až pri nás. Narazím ju, netrafila ma 320 m, to už je iné poškodenie. Tam cez tú hranicu neprejde. No a teraz sú dva ľahké tanky pohyblie proti nám. Zase 264. Teraz nás nevie trafiť ani ten druhý, otáčam sa. A vypíname ten prvý. Mám jeden pohyblivý LMX. On pochopil, že nás veľmi neprestreli, ale za chrbtom máme stíhač tankov. Takže rýchlo zničiť, už je AT-8 za nami. Asi mal prepnuté na trojky, keď nám dal 8 poškodenie. No a my ho dávame. To nechápem, prečo to neprestrelilo. Mám stále protipancierové a z boku raz to dalo za 300. Prečo predtým nie? Cúvem, netrafil, ale zavadia tu na 12. Zase poškodenie 82. On mal zrejme prep 84, on mal prepnuté na tie náboje na trojke. A poškodenie dáme také symbolické. My mu zase dávame za 291. Nevie sa otočiť, robíme mu to nárokom, jasne. Teraz skoro som chcel strafiť strelca, ale nejak to tam nedalo, no. Ale on netrafil vôbec, tak si ho obehneme z kopečka. Ale stále tu zavadzia tá 12-tonka, no to vidlo. No, druhý zásah, nechápem prečo neprišiel z boku. Nevadí. Tretí zásad. No a už sme vyhrávali skoro 2 na 1, takže už to bolo iba ukrútiť. Ale zo 3 zásady, prečo z boku neprešli do AT-8, to mi nejasné. Tak či tak, poškodenie 3000. Celkom pekne to zarobilo vtedy. Teraz by sme si dali z Basoto ešte jednu hru, kde som potreboval obsadzovať lajky. Taká bola úloha tento týždeň. Ideme obsadzovať. Taká bola týždenná úloha. Všetky tie sedmičky stoja, my sa hýbeme. Teraz sa bola aj 29-ka. No, čo by nám nespravilo nás, však my sme iba 6-ka, ne? No. Dobre, takže ja sa pekne tu niekde kličkou zatiaľ schovám. Čakáme si na posily. Naše sedmičky vzadu. Idú tá sery preč, začína to byť nuda. No a všimol som si, je s Y 317 zásah. Pozor nás ho trafilo, to myslím bolo to IS-ko. Ešte raz si vystrelíme, nie, už si nestíhneme. Odrazila tie 29-ka. Tak ideme dopredu viac. Som chcel obsadiť tie vlajky, pretože to bola týždenná úloha a ja niečo trafiť. A tam je Francúz. Pekne z boku 307. Niečo nás trafilo. Niečo sme odrazili.
Zorion. Ten 20 dívatko sú zavazia. No rovku dobre, ten Murik nám pomôže, obsadíme vlajku. Teraz som tu vycúval, to je 29 tu Dreamka. Strela po vrabcoch a tu máme KV3. Ktorá sa otáča na druhú stranu, 280. Presne toto potrebujeme. Postupne dávať damage. Sme nízky a ešte raz domane. KV3, ďalší zásah. A už máme 1200 poškodenie. KV3. No, cúbla. Je to čudné, do tej veže to malo prebiť. A aspoň som si bol istý, že tam to prejde. No, neprešlo. A KV3 sa zľakla. Nikam sa rozbehla. A tu na kopečku je Panther. Panther začal cúmať a KV3 tiež sa zľakla, začala zmietkovať. Tak pekne dozadu. Vypíname KV3, ťažký tank. Vidno, že sedmičkový, my sme šestka stíhač. No a Panther, keďže pochopu zostal sám, tiež tu nebude mať chuť ostať. Ja užívam skalky, pekne tu odchádzam. No a teraz Panther dole do vane. To na rýchlo nevyšlo. Už nás vidí. Cúve. Riesko išlo dopredu naše, tak som čakal, že Panther ho uvidí. Aj si po ňom niekto vystrelil. Vlaka. A je teraz asi Panther. A ja som si domieril. Ale nakoniec to aj čudne. Dostal to pás. Nie tá vaňa, tak ešte jeden pokus. A teraz to bola vaňa. 293. Panther tam cúve. Čudujem, prečo do tej strany, do boku, však mohol cúvnuť klidne aj tam, no ale tým pádom prezradil. Americký 7 joch, takže ďalších 307 poškodenie dávam. Ale vidí na, vidí ma, vidí aj väžu, ma otočil ku mne, tak idem ísť preč. 4-4. Máme obsadenú vlajku, odkedy som ju obsadil vlastne. No a stačí počkať, kým bude 1000 bodov, ale prečo by sme si nedali nejaký damage za 309. Idem za skalu, lebo ten joch po mne vystrelil. Panzer 4. Dorazili naši a tu sú dve stroje. Ten 43, ten joch. Oni si myslia, že keď sú sedmičky, tak keď na mňa vybehnú, takže vyskočím z tanku. Stala 43 a sa rozbehla na mňa, akože ma dorazí. Srandista. Len poď. No. 995. Už sa viac nedalo. Pokiaľ by to neboli vlajky, tak by sme i ten americký tank boli zničili len. Hra to ocenila na M-ko. Takže zase s Basotom ďalšie M-ko fre. Nakoniec to zarobilo nejakých 40 000 čistého. Nastrelil na 3 000, mal som tak okolo 3 000, keď už som mal viac razy, ale my sme obsadili vlajku a tam sa nazbierajú, zrejme sa to sčítava aj body dohromady. Na rozhode máme dvakrát toľko ako náš druhý a už nehovorím o týchto. Toto IS-ko naše sa hrnulo dopredu a mohlo ešte hrať dlhšie, no ale tak vidno, že bol nejaký hráč, čo ešte to veľa nenahral. Takže ďakujem za pozornosť. To by bolo na dne všetko. Potom niekedy, no kedy možno dáme aj iné stroje.